Tak ako včera sme nezvládli začiatok stretnutia, boli sme veľakrát vylúčovaní a to sa vlastne odzrkadlilo hneď v prvých minútach, sme dostali rýchle góly a potom vlastne hra sa stabilizovala tým, že Nitra vyhrávala 5-0 po prvej tretine a už sa len dohrávalo, takže to isté ako včera, proste veľa vylúčení a Nitra je veľmi silná v kombinácii a v presilovkách, takže nebolo o čom. Chceli ste niečo zmeniť v tomto stretnutí, alebo... Tak vždycky ideme do stretnutia naplno a je to play-off, toto je iná liga. Chceli sme dneska vyhrať, dúfali sme v to, že uhráme nejaký dobrý výsledok, ale nezvládime začiatok stretnutia a potom sa to odzrkadlilo v zápase. Dá sa povedať, že stále doplácate na to, že ste nováčik súťaže? Samozrejme, nemáme také skúsenosti na play-off a nemáme tak skúsených hráčov v tíme, ktorí by si vedeli podržať loptičku a ukludniť hru. Máme mladý tím a to sa aj odzrkadluje potom. Séria sa teda sťahuje k vám domov, čo budete musieť zmeniť, aby ste mohli byť úspešní aspoň v jednom stretnutí? Tak hlavne chceme začať od začiatku, od nuly a pokúsime sa dodržiavať taktické pokyny trénera a od toho sa bude odvíjať zápas. Myslíte si, že aj to domáce prostredie môže byť to výhodou, ktorú potrebujete? Samozrejme, nie sme zvyknutí na tento povrch, čo sa aj odzrkadluje. Je to proste inak, loptička tu inak reaguje. My sme doma silní na betóne. Cez ligu sme hrali vyrovnané stretnutie s Nitrou doma, tak uvidíme, čo to ukáže najbližší zápas. Čo môžeme očakávať od toho nasledujúceho stretnutia iné možno, ako bolo v týchto nitrianskych? No, budeme v prvom rade hrať disciplinovane odzadu a snažiť sa nejakými protiútokmi prekonať brankára Petrika. V prvom stretnutí 7 gólov, v druhom 10, ale frustrácia asi neprichádza do úvahy, pretože je to play-off a bojuje sa o veľa. Je to play-off, nemáme čo stratiť, každý zápas je od nuly, hrá sa na 3 víťazné zápasy, takže vždycky sa môže karta obrátiť.